Šedá eminencia všetkých režimov, vraj pragmatická nutnosť, má svoje vlastné metúce citáty, nepodložené axiómy, tisíckrát opakované lži. Cynici, ale aj tí, veriaci v rozpore s vierou, tiež nepodloženou, z praktických dôvodov, ale aj z naivity a hlavne z výpočítavosti tvrdia: všetko riadi trh, akási neviditeľná ruka a opakujúce sa cykly, striedanie prosperity a kríz, komu prosperita a komu kríza, so železnou pravidelnosťou riadia akýsi prírodný zákon. Veľké trhy aj cykly riadi človek, vydri duch, jeho konkrétna svojvoľná ruka riadená ich zákonom. Tí duchovne citlivejší a s absenciou humánnej empatie sa uspokoja len tak, že si ekonomický jav spoja s vedomím Boha a mantricky si opakujú: Boh svaluje podnikanie, alebo aj nacionálne a konkurenčne roztrubujú: Boh žehnaj Ameriku. A každý vie, že družstovú s rovnakým cieľom v existenčnom boji sa snažia prežiť všetky krajiny. Zničte globálny schizmatický Babylon, tak nám polícia na ceste spravodlivosti pomáhaj!